Dvojpodlažný, kompletne podpivničený rodinný dom s krásnym výhľadom sa nachádza na hornej Trnavej hore. Dom pozostáva z pôvodnej kamennej časti z roku 1953 a novšej prístavby z porobetónových tvárnic, pristavenej v roku 1975. Interiér domu tvorí chodba, špajza, kuchyňa. Obývacia miestnosť. Spálňa. Detská izba s balkónom. WC s umývadlom, kúpeľňa a veranda. V roku 2011 boli na dome vymenené pôvodné okná a vstupné dvere za plastové. Taktiež sa zrealizovalo čiastočné zateplenie domu vrátane obnovy fasády a boli vymenené strešné žľaby. Dom je vhodný tak na celoročné bývanie, ako aj na rekreačné účely ako chalupa. Cena rodinného domu na Trnavej hore je 53 000 eur.